Is this switched on? 15 minutes. Is this switched on? Raz, dva. So, good afternoon. Tak pekné popoludnie. I've been asked to speak on the theme of apostles. Bol som zavolaný na tému hovoriť o apoštoloch Are there apostles today? a o tom, či máme aj dnes apoštolov. So, I have an hour and a quarter to speak about. To A give an answer. mám na to hodinu a štvrť, aby som vám dal odpoveď, či máme alebo nemáme. So, I'm going to look at this whole question. A chcem sa pozrieť na celú túto otázku. I'm a Catholic priest, so I'm looking at it out of the Catholic tradition. A som katolícky kňaz, takže sa budem na ňu pozerať z pohľadu katolíckej tradície. But I've been involved in the charismatic renewal for over 40 years. Ale som súčasťou katolíckej charizmatickej obnovy už viac ako 40 rokov. So I hope I look at it also from the aspect of the work of the Holy Spirit. A verím, že sa mi teda podarí pozrieť sa na celú túto vec aj z pohľadu práce Ducha Svätého. And so this question of apostles, A celá táto otázka apoštolov, it's particularly the new charismatic free churches je zvlášť otázka, ktorú prinášajú tie nové charizmatické slobodné cirkvi. that many of them have been preaching and teaching the restoration of apostles and prophets. A mnohí z nich kážu o tom, že je v cirkvi obnovovaná služobnosť apoštolov a prorokov. And so the key text they point to first, above all, is Ephesians 4:11. A môžeme dať slajd ďalší, je, že kľúčový text, ktorý oni hovoria, je z listu Efezanom, 4. kapitoly, 11. verš. And his gifts was that some should be apostles, some prophets, some evangelists, some pastors and teachers. A on ustanovil niektorých za apoštolov, niektorých za prorokov, iných za evangelistov a iných za pastierov a učiteľov. There's a question of whether he's mentioning 4 ministries or 5. A vždycky to bola otázka, či on hovoril o 4 alebo o 5 služobnostiach. Because the fourth one is pastors and teachers bracketed together. Lebo pastieri a učitelia, ako keby tam je, že sa to tak ako keby spájalo dohromady. Another passage that's often referred to is 1 Corinthians 12:28. A druhá pasáž, ktorú často sa cituje, je Korinťanom, prvý list Korinťanom 12:28. God appointed in the church first apostles, second prophets, third teachers. A tam hovorí, že Boh ustanovil v cirkvi poprvé apoštolov, po druhé za prorokov a po tretie za učiteľov. Now, in fact, all the discussion is about restoration of apostles and prophets. A celá tá diskusia sa vedie hlavne o obnovení tej služobnosti apoštolov a prorokov. And there's very little discussion about the evangelists, the teachers, and A je málo diskusie, ktorá hovorí o obnovení služobnosti evangelistov, učiteľov a pastorov. Alebo pastierov. of course, the apostles and prophets, the reason that these are focused on more is one reason: they are newer subjects. A to, prečo sa o tom diskutuje, hlavne o apoštoloch a prorokoch, je to, že toto je taký nová vec, nový predmet, ktorý tu akoby nebol. There's always been pastors and teachers. Vždycky ste mali v cirkvi učiteľov a pastierov. And for a lot of time, evangelists, they've often been evangelists. A aj evangelistov sme mali v cirkvi, často tam boli. So now with next, please. Poďme na ďalší slajd. I've put down here possible approaches. A tu som dal možné prístupy. First, study these contemporary ministries. Môžeme dojsť teda k výsledkom, či za prvé študovať tieto moderné, aktuálne služby, ktoré sa tu objavili. To see what is distinctive about them. A vidieť, čo je také dôležité na nich. Vedieť to rozlíšiť. This is actually one of the most important approaches to this subject. A toto je jeden z tých najdôležitejších prístupov k tejto téme.
Some people can get into a huge discussion about apostles and prophets. A niektorí ľudia vedia vojsť do veľmi takej výraznej diskusie o apoštoloch a prorokoch And never really examine what is really new and creative in these new charismatic free churches. a nikdy ale neprišli k tomu, aby skúmali a hľadali, čo je to nové, čo Duch Svätý skrze tieto letničné a charizmatické zbory naozaj prináša. Another approach is how the leaders in the new charismatic churches understand these ministries. Druhý prístup je, že sa spýtame lídrov v tých nových charizmatických letničných cirkvách, že ako oni tomu rozumejú, tí lídri. The teachings they give, Aké vyučovania dávajú, books they've written, aké knižky napísali o tom. which are mostly more practical books, Čo zväčša budú také veľmi praktické knihy, or defending these ministries against those who deny that they can exist today. alebo to budú knižky, ktoré budú obraňovať ten postoj, že áno, môžeme mať apoštolov a prorokov v dnešnej dobe a budú ich obraňovať proti tým, ktorí to budú potláčať. A third approach is examining what they're achieving. Tretí prístup možný je, že preskúmame, čo chcú dosiahnuť. The fruit. Aké ovocie to má. Now, obviously, another approach is to study the New Testament data. Jednoznačne ďalší prístup je, že budeme práve k tejto téme študovať Nový zákon. And I'm going to do some of that. A časť toho možno urobíme. Another approach is examining church history. A ďalší možný prístup je, že sa pozrieme a preskúmame cirkevnú históriu, To see what ministries there've been, what ministries have been apostolic in some way. a pozrieme sa, ktoré tie služby a služobnosti, ktoré tam boli apoštolské. Next. Poďme na ďalší slajd. Now, there's an important question about terminology here. Je tu veľmi dôležitá otázka o terminológii. You see, there are many leaders who believe in the restoration of apostolic and prophetic ministries. Je veľa lídrov, ktorí veria v obnovu apoštolskej a prorockej služby, Who do not call themselves apostles. ktorí ale sami seba nevolajú apoštoli. There are some who do call themselves apostles. Sú niektorí, ktorí sa nechajú nazývať apoštolmi, alebo sa Some, tak maybe nazývajú. particularly in the United States, Zvlášť niektorí v Spojených štátoch that have amerických the title apostle dávajú si titul apoštol on their note paper and a website. na svoju webovú stránku alebo na svoje poznámkové bloky. Some of them have chief apostle, Niektorí majú vedúci apoštol. and there are many of these in Africa as well. Aj v Afrike takýchto nájdete veľa. But in Europe, for example, and also quite a number in the United States, Ale v Európe napríklad, ale tiež ich veľa aj v USA, of people who others would say they have an apostolic ministry. hovoria ľudia o nich, že áno, toto sú asi ľudia, ktorí majú apoštolskú služobnosť. Often they would say, yes, I have an apostolic ministry, but they would hesitate to say, I am an apostle. A aj povedia, áno, ja mám asi apoštolskú službu, ale tak sa budú zdráhať povedať, dať si ten titul, povedať, áno, ja som apoštol. I think here the question of titles or who is given a particular title is not the most important question. A myslím si, že tá otázka, že kto aký titul dostane a aký mu udelíme, nie je tá najdôležitejšia otázka. One of the leaders was the biggest network in Britain that was really international. A bol jeden líder, ktorý viedol takú sieť v Anglicku a bola dosť veľká aj do iných štátov. Terry Virgo. Volal sa Terry Virgo. He never called himself an apostle. On nikdy sám seba nenazýval, že je apoštol. But he was the leader and he formed what he called apostolic teams. Ale on bol líder, ktorý formoval tzv. Apoštolské týmy. And he wrote about the restoration of apostles and prophets. A on písal o obnove tejto apoštolskej a prorockej služby. Now, another point here that I think is very important A ďalší bod, ktorý v tomto je naozaj veľmi dôležité povedať, is that these ministries, as they've developed in the last 30 years, že tieto služobnosti, tak ako sa rozvíjali za posledných 30 rokov, they are characteristically contemporary.
tak sú také dočasné a charakteristické sú svojou aj takou novosťou a modernosťou. They're made possible by globalization. A tá modernosť je možná aj hlavne tomu vďaka globalizácii, ktorá tu je. Modern means of communication. Moderných prvkoch komunikácie. Modern means of travel. A moderných spôsobov cestovania. They could not have existed in this form before. Takéto služobnosti by nemohli fungovať v minulosti. They belong to the age of instant communication. Patria do tejto doby okamžitej komunikácie. Of mobile phones. Mobilných telefónov, Facebookov. Yes, they belong to this world. Patria do tohto sveta. And I think this is a very important part of what's happening. A myslím si, že aj toto je dôležitá časť toho, čo sa vlastne deje. I'll return to this point later. Trošku neskôr sa ešte vrátim k tomuto bodu. Sorry. How do I? Okay, yeah. Yeah, right. Thank you. Now, in general, if you've got the next Poďme na ďalší slajd. The new charismatic churches Tie novocharizmatické cirkvy, that believe in the restoration of apostles and prophets, ktoré veria v obnovu tej apoštolskej a prorockej služobnosti, they normally understand by apostolic ministry väčšinou rozumejú pod tou apoštolskou službou a dynamic ministry nejakú dynamickú službu, mission, evangelism and church planting, misie, evangelizácie a zakladania zborov. And overall coordination. A takým dohliadaním alebo koordináciou nad tými založenými zbormi. It involves an important element is the pastoring of pastors. A ten dôležitý element v tom je, že apoštoli sa stavajú pastormi pastorov, alebo pastiermi tých, vedú tých, ktorí sú pastiermi. It also is strategizing. Často sú to ľudia stratégie, ktorí radi prinášajú stratégie. Creative strategizing. Kreatívne formy stratégie. And discerning prophetic words and prophetic ministries. A rozlišujú prorocké slova a prorocké služby. And as this has been developing, a tak ako sa toto rozvíjalo, you see, one of the things that's very important here jedna z vecí, ktorá je tu naozaj veľmi dôležitá, is the question, what is the Holy Spirit doing? Je, čo robí Duch Svätý. And the role of the prophet is to be discerning the way the Spirit is leading. A úloha proroka je rozlišovať to, kde nás Duch Svätý vedie. And the apostle to implement it. A apoštol to berie a snaží sa to uživotniť. And now some aspects of the ministry of apostle a jeden z aspektov, alebo niektoré aspekty tej služby apoštola do in fact belong to the traditional notion of episcopae, of role of bishop. Sa spájajú aj k tej tradičnej úlohe episkopátu, alebo teda biskupov. But understood in a non-territorial way. Ale ako keby sú pochopené ako neteritoriálne služobnosti. But also understood in a dynamic way. Porozumené sú v tej dynamickom pochopení. So over time, takže tak ako sa to rozvíjalo tá služba, the ministry of bishop in many of the churches služba biskupov v rôznych cirkvách has become rather one of maintenance, sa ako keby stala takou službou starostlivosti, of keeping the show on the road, a zachovávania to, že ukazujeme ľuďom cestu, but without much concept of the need to strategize, ale akoby vytratil sa ten koncept toho, že potrebujeme strategizovať, without much concept of the need for creative initiatives of the Holy Spirit, bez toho konceptu, že potrebujeme prinášať kreatívne iniciatívy, ktoré Duch Svätý prináša.
So I think one of the important questions about apostles today, A preto si myslím, že jedna z tých kľúčových otázok o apoštoloch v dnešných dňoch, not the only important question, a to není jediná dôležitá otázka, áno? Jedna, is what can bishops learn from the ministry of apostles? že čo sa biskupy môžu naučiť od služobnosti apoštola. Because there's something the Holy Spirit is doing Pretože niečo, čo Duch Svätý robí in these new churches, which are sort of free to form their own structures, v týchto nových charizmatických letničných cirkvách, ktoré sú slobodné vytvoriť svoje vlastné štruktúry and to decide their own priorities. a vedia si nastaviť svoje vlastné priority. There's something the Holy Spirit's doing here that's really creative, A to, že jedna z vecí, ktorú Duch Svätý robí, je, že je veľmi tvorivý. and that is exactly the Holy Spirit addressing the present-day society, A tento Duch Svätý teda prináša dnešnej spoločnosti, present-day needs, potrebám dnešnej doby present-day resources and tools, a potrebám, dnešným potrebám a dnešné nástroje and to use them in the service of the gospel a všetko to používa pre službu evanjelia a misií. See, so I think the question of are there apostles today, Takže či máme tú otázku, že či sú dnes apoštoli, I don't think it's the right starting point. nemyslím si, že toto je dobrý začiatok. I think the right starting point is what is the Holy Spirit doing today? A myslím si, že ten dobrý začiatok je spýtať sa, čo dnes robí Duch Svätý. And what are new initiatives of the Holy Spirit? A ktoré sú tie nové iniciatívy, ktoré Duch Svätý And what is prináša? God saying through them? A čo cez to nám chce Boh povedať? For me, these are the key questions. Pre mňa toto sú tie kľúčové otázky. Okay, now let's look at the biblical evidence Poďme sa pozrieť na druhý ten z tých prístupov, a to je ten biblické dôkazy about apostles. o apoštoloch. Next one, have we got Poďme. this? Yes, we have you already. Yes. Now, the thing that's clearest in the New Testament about apostles, I think, Tá jedna vec, ktorá je taká veľmi jasná o apoštoloch v Božom slove, and there's almost no interpreter of the New Testament who disagrees with this, a asi neexistuje nejaký komentátor Nového zákona, ktorý by s týmto nesúhlasil, is the unique role of the 12. že je tu nejaká jedinečná úloha 12. Jesus chose 12 men, and he called them apostles, sent ones. Ježiš si vyvolil 12 a nazval ich apoštolmi. And at the beginning of the Acts of the Apostles, A na začiatku skutkov apoštolov, after the suicide of Judas, po tom, čo Judáš spáchal samovraždu, and the 11 are led to choose a replacement for Judas, a 11 sú vedení k tomu, že majú si vyvoliť 12. miesto Judáša, we find this very interesting comment. nájdeme tam veľmi zaujímavý komentár. What is the necessary qualification Aká je tá potrebná kvalifikácia for the man we choose to replace Judas? pre muža, ktorý nahradí Judáša? And we find that in Acts 1, 21 to A 22. nájdeme to v skutkoch 1, 21 a 22. One who was with Jesus from the baptism of John, Čiže mal to byť That človek, ktorý bol s Ježišom od Jánovho krstu, from the beginning of Jesus' ministry čiže od začiatku Ježišovej služby until the ascension. až po na nebo vzatie. That's the first qualification. To bola prvá kvalifikácia. The second one is that he's a witness to the resurrection of Jesus. A druhá kvalifikácia je, že má byť svedkom vzkriesenia Ježiša. That means he's somebody who had an appearance of the risen Jesus. Čiže to bolo, že ten človek musí mať to zjavenie vzkrieseného Krista. Now, the next, please. Poďme na ďalší slajd. I've got here foundations in Israel. A tu vidíme, kde to má základy v Izraeli. There's something very important about the fact that the origins are in Israel. Je veľmi dôležitý fakt, ktorý si musíme pripomenúť, že tá podstata, alebo ten základ je v Izraeli. And this is expressed in Jesus' choice of these 12 men as apostles. A to je vyjadrené v tom Ježišovom výbere, že si vybere 12 apoštolov. He chose 12
apostles because there were 12 tribes of Israel. On si vyvolil 12 apoštolov kvôli 12 kmeňom Izraela. Now, how do we know that? Ako to vieme? Well, look at Matthew 19:28. Pozrite sa na Matúša 19:28. So Jesus said to them, this is the 12, Takže Ježiš im povedal, teraz hovorí k 12. assuredly I say to you, Naozaj vám hovorím, that in the regeneration, when the Son of Man sits on the throne of his glory, pri obnovení sveta, keď Syn človeka zasadne na trón svojej slávy, you who have followed me will also sit on 12 thrones, judging the 12 tribes of Israel. aj vy, čo ste išli za mnou, zasadnete na 12 trónov a budete súdiť 12 kmeňov Izraela. This makes very clear this connection between there are 12 apostles because there's 12 tribes of A Israel. toto je jasný dôkaz toho, že je tu 12 apoštolov kvôli 12 kmeňom Izraela. There's another version of that word of Jesus in Luke 22, Je veľmi podobná verzia toho, čo Ježiš hovorí v Lukášovi 22. and here it occurs in a different context. It occurs in the context about the Last Supper. A tam sa to hovorí v inom kontexte, a to je v kontexte poslednej večere. Now also, another passage that indicates the same thing A ešte je ďalšia pasáž, ktorá toto isté indikuje, is in Revelation 21, a to je v Zjavení 21. the vision of the heavenly Jerusalem. A to je tá vízia nebeského Jeruzalema. You see, in verse 12, Vo verši 12 it speaks about the gates, hovorí o bránach. 12 gates. Malo to 12 brán. And on these gates are the names of the 12 tribes, the children of Israel. A na bránach je 12 anielov a napísané mená 12 kmeňov synov Izraela. And then in verse 14, A potom v ďalšom verši 14, the wall of the city had 12 foundations, že hradby mesta mali 12 základných kameňov and on them were the names of the 12 apostles of the Lamb. a na nich 12 mien 12 baránkových apoštolov. Now, I think we cannot understand the role of the apostles, the 12, correctly unless we understand the role of Israel correctly. A myslím si, že nedokážeme úplne pochopiť správne tú úlohu 12, ak nepochopíme úlohu 12 kmeňov Izraela. See, Jesus chose 12, Takže Ježiš si vyvolil 12. and he tells them after the resurrection, go and make disciples of all nations. A po vzkriesení im hovorí, choďte a robte mi učeníkov zo všetkých národov. They didn't seem in a big hurry to go and do this. A nezdá sa, že by boli veľmi nejakí rýchli tento príkaz vyplniť. But for reaching the nations, Ale na to, aby ste zasiahli národy, God chooses another man, Boh si vyvolí iného muža. Paul, Pavla. Saul of Tarsus. A on bol Saul z Tarzu. It's very interesting. To je veľmi zaujímavé. Think about this. We don't often think about these things enough. Rozmýšľajte nad tým, často nad tým vôbec nerozmýšľame. Jesus chooses 12 men. Ježiš si vyvolí 12 He mužov, trains them. He has them with him for 3 years going around with him. trénuje ich, trávi s nimi čas, 3 roky jeho pozemskej služby They've really had a chance to absorb his teaching. a mali šancu úplne sledovať všetkého vyučovania. We see how hard a job that was. A vidíme, aká to bola ťažká práca. But then after the resurrection, then to go and make disciples of all nations. A potom po vzkriesení im hovorí, choďte a čiňte mi učeníkov zo všetkých národov. But then to reach the nations, A na to, aby zasiahli národy, it's true that Peter plays a role in the gospel going to Cornelius. a je zjavné, že keď Peter ide s evanjeliom ku Kornéliovi, But Paul is called the apostle of the nations, of the Gentiles. a napriek tomu vidíme Pavla, ktorý je nazvaný, že je apoštol pohanov. And so were the 12 who are linked to the 12 tribes of Israel, was their role primarily to go out to the diaspora, to the Jewish diaspora?
Takže tých 12, ktorí boli vyvolení, ich primárna úloha bolo ísť do židovskej diaspory, to znamená mimo hraníc Izraela, kde žili Židia. And Paul's role to go out beyond the diaspora into the Gentile world. A Pavlova úloha bola ísť mimo diaspory, čiže k pohanským národom. Well, there's an interesting verse. There are interesting verses in Galatians 2 here. A v Galatianom 2. kapitole môžete nájsť veľmi zaujímavý verš. Because he's speaking, this is from verse 7, Galatians 2, verse 7. A je to od 7. verša, čiže Galatianom 2:7. Well, one other thing about Galatians before I mention these verses. Jedna dôležitá vec o Galatianoch, predtým ešte začnem čítať. V Galatianom 1 Paul goes, it says he went up to Jerusalem. hovorí, že išiel do Jeruzalema. He went up to see Peter. Išiel, aby videl Petra. He remained with him 15 days. A zostal s ním 15 dní. But he says, verse 19, I saw none of the other apostles, A potom hovorí, ale iného z apoštolov som nevidel, except James, the Lord's brother. okrem Jakuba, Pánovho brata. But the James who's described as the brother of the Lord A Jakub, ktorý je nazvaný bratom Pánovým, was not one of the 12. nebol jeden z 12. He first appears among the disciples after the resurrection. On sa After the resurrection. zrazu objavuje medzi 12 až po vzkriesení. In Acts 1, V skutkoch 1. kapitole, when it says his brothers were there with Mary and the 12. kde je povedané, že jeho bratia tam boli spolu s Máriou a 12. So the man who becomes the leader of the Church of Jerusalem, A muž teda, ktorý sa stáva lídrom cirkvi v Jeruzaleme, the leader of the Jewish believers, vedúcim tých židovských veriacich, James, Jakub, Jacob, he's not one of the 12, on nie je jeden z 12, but he is here called an apostle in ale tu Galatians v 1. Galatianom 1 je nazývaný apoštolom. And then for the Gentiles, it's Paul. A apoštolom pohanov je Pavol. So we go to chapter 2. Tak ideme do tej kapitoly 2, Galatians 2, it says, verse 7, čiže verš when they 7. saw that the gospel for the uncircumcised, for the Gentiles, had been committed to me, that's Paul, Ale naopak, keď videli, že mne, čiže hovorí o Pavlovi, je zverené evanjelium pre neobrezaných, čiže pre pohanov, as the gospel for the circumcised was to Peter. tak ako Petrovi pre obrezaných. Now, this is interesting today because today we have again Jewish believing congregations. A toto je zaujímavé aj v dnešných časoch, lebo sa nám opäť objavujú kongregácie židovských veriacich v Ježiša. Called Messianic Jews. Nazývajú sa mesiánsky Židia. Now, some of them believe in the restoration of apostles. Niektorí z nich tiež veria v obnovu apoštolskej služby. But for example, Benjamin Berger, who's one of their deepest teachers, Ale jeden z nich, ktorý sa napríklad nazýva Benjamin Berger, ktorý je jeden z tých najhlbších učiteľov, he's expecting the restoration of 12 apostles among the Jewish believers. on očakáva, že bude obnovený 12 apoštolov spomedzi židovských veriacich. And sees this as essentially connected with the preparation for the Lord's coming. A vidí toto jednoznačne ako prepojenie na prípravu na druhý príchod Pána Ježiša. Now, what I want to say here is that there's a lot of popular literature apostles and prophets To, čo chcem povedať, je, že je veľa populárnej literatúry o apoštoloch a prorokoch, coming from leaders in the free charismatic churches. pochádzajúcich hlavne od lídrov v týchto slobodných letničných charizmatických zboroch. And I haven't discovered any of them who mention this Jewish dimension. A ja som nenašiel medzi nimi nikoho, kto by objavil a rozprával o tejto židovskej dimenzii. And this seems to me to be a serious weakness in the theological reflection A on to this. sa mi zdá ako seriózna slabosť v tom, keď sa snažíme dať teologickú reflexiu na pochopenie apoštolov. There's one more point from what we have up here. A je tu ešte jeden bod, ktorý tu máme. On the Catholic belief about the role of the apostles. V katolíckej viere o úlohe apoštolov, See, in the Catholic teaching, the
foundational role of the apostles V katolíckej viere tá zakladajúca úloha apoštolov is not passed on. There's a foundational role that belongs to the 12. sa neodovzdáva ďalej. Je to jednoducho ten základ, ktorý je položený na 12 apoštoloch. But the non-foundational roles are handed on to bishops. Ale tá úloha, ktorá nie je o tom založení cirkvi, tá biskupská úloha alebo apoštolská sa odovzdáva ďalej na biskupov. But in the Catholic liturgy, Ale v katolíckej liturgii, in the preface for Mass of the Apostles, v prefácii o apoštoloch, it expresses the belief that the 12 je tam vyjadrená viera, že tých 12 continue to play a role of leading the church pokračujú v tej úlohe vedenia cirkvi from heaven. z neba. And this is expressed also in the Catechism A toto je in vyjadrené aj v paragraph katechizme v 857. článku 857. Okay, I want to come on now to Poďme na ďalší slajd. Others called apostles. yeah, and go on beyond that too. Poďme Next ešte one. ďalej. Right. Others called apostles. Well, it says, you know, I mentioned 1 Corinthians 15:5. He appeared to Cephas, that's Peter, then to the 12. A už som spomenul, že sa zjavil Kefasovi, potom 12, to je 1. Korinťanom 15. Verse 7, afterward he was seen by James, then by all the apostles. A potom v 7. verši je povedané, že potom sa zjavil Jakubovi a potom všetkým apoštolom. Now, compare verse 5 and verse 7. Porovnajte si 5. a 7. verš. See, he appeared to Cephas, then to the 12. Najprv sa zjavil Kefasovi a potom 12. Afterward, James and all the apostles. Potom sa zjavil Jakubovi a potom všetkým apoštolom. Now, this suggests that all the apostles A toto ukazuje, že všetci apoštoli in verse 7 are not the same as the 12. vo verši 7 nie sú tí, ktorí sú menovaní ako 12. You know, it seems that people like Timothy and Titus were regarded as apostles. A napríklad Timotej alebo Titus sú označovaní ako apoštoli. Paul describes himself in that same passage in 1 Corinthians 15 as the least of the apostles. A Pavol sa v tejto kapitole 15 v prvom liste Korinťanom tiež označuje ako najmenší z apoštolov. As one untimely born. Ako nedochôdča. This is really, it's a reference to the fact that the Lord's appearance to him was after the end of the resurrection appearances. A niektorí spochybňovali to, že sa mu teda zjavil alebo že ho videl po vzkriesení. Next. Ďalší. There's some verses like there's a verse in 2 Corinthians 8:23. Je napríklad verš v 2. liste Korinťanom 8. kapitole 23. verš. As for Titus, he is my partner and fellow worker among you. Čo sa týka Tita, on je môj spoločník a spolupracovník u vás. As for our brothers, they are apostles A of the naši bratia churches. sú apoštolmi cirkví. Then in Romans 16, verse 7, A two people, v Rímanom 16:7 and Andronicus and Junia, Nikus a Junia are described as outstanding among the apostles. sú opísané ako tí, ktorí sú známi medzi apoštolmi. And there's a lot of debate about these passages. A je veľa debát o práve týchto pasážach. See, one of the questions is that in the first generations of the church, A jedna z otázok je, že v tom úvodnom alebo tej prvotnej cirkvi, v prvých generáciách cirkvi, a lot of development of terminology was happening over generations. sa veľa toho rozvoja terminológie dialo počas generácií. We often approach the scriptures with a mentality My väčšinou pristupujeme k písmam s takou mentalitou,
that assumes everything was fixed from the beginning. Ako keby všetko už bolo od začiatku naplánované a určené. Right, there are apostles. Tak, toto sú So, apoštoli. what is an apostle? Tak, čo je to ten apoštol? We define what an apostle is, Tak, zadefinujeme, čo je apoštol. and then every mention of an apostle in the text we interpret in that way. A potom každý spomienka o apoštolovi sa snažíme ju interpretovať tým spôsobom, ako sme to That zadefinovali. almost certainly leads to misinterpretation. A toto nás určite môže viesť k zlej interpretácii. The word apostle was not a title when it's first given. Pretože slovo apoštol nebol titul, keď sa prvýkrát dal. They were sent. They were the ones whom Jesus sent. Oni boli tí, ktorých on poslal. They were the first ones he sent. To boli tí prví, ktorých on Ježiš poslal. Then with the 12, this idea develops, as I've said, about witnesses to the whole ministry of Jesus. A potom týchto 12 sa hovorilo o tom, že to boli tí, ktorí boli svedkovia vzkrieseného Ježiša. When we come to these mentions of apostles, like in 2 Corinthians 8 and Romans 16, a keď prídeme k týmto písmam, ktoré sú napríklad v 2. Korinťanom 8 alebo Rímanom 16, in these cases, it's not talking about people who were witnesses of the ministry of Jesus. Títo ľudia určite nie sú ľudia, ktorých sa hovorí, že sú svedkovia vzkrieseného Krista. So it's a more fluid sense. Takže to taký oveľa viac už posunutý zmysel. Of ones who are sent. Tí, ktorí sú poslaní. Now, you see, what does it mean that they were ones who were sent? Čo znamená to, že sú to tí, ktorí sú poslaní? It doesn't necessarily mean the same every time. To vždycky neznamená to isté v každom čase. We see in Acts 13 at the beginning, vidíme napríklad v skutkoch 13. kapitole na začiatku, Barnabas and Paul were chosen out for the mission, ako Barnabáš a Pavol boli vyvolení na misiu k pohanom. and they were sent, a oni boli poslaní, they were sent by the church of Antioch. A boli vyslaní touto cirkvou v Antiochii. But sort of led by the Spirit. A boli vedení duchom. So maybe some of these others are called upon, maybe they were sent by Paul. A potom sú tam ďalší, ktorí sú poslaní a možno práve oni boli poslaní Pavlom. But you see, this is why we need to look at the context. A preto to potrebujeme vždycky vidieť kontext. What is very clear for us today, a to, čo je jasné dnes pre nás, the Lord continues to send people. Že Pán neustále posiela ľudí. And people are sent on different missions. A ľudia sú posielaní na rôzne misie. And so I think the most important thing is to discern who the Holy Spirit is sending and what they're being sent for. A preto najdôležitejšia vec, ktorú musíme uchopiť a vedieť rozlíšiť, že kto je ten poslaný a na čo je poslaný. Now, you see, the question of apostles and prophets, as it is being often discussed, a tá otázka o apoštoloch a prorokoch, ktorá sa vždycky tak diskutovala, is often a discussion about church government and leadership. Je otázka o vedení cirkvi, o líderstve v cirkvi. Now, next please. Poďme na ďalší slajd. If we go back to what happened in the first centuries, ak sa vrátime naspäť tomu, čo sa udialo v prvých storočiach, see, the authority of the 12 and also of Paul and James, tá autorita 12, ale tiež Pavla a Jakuba, the authority recognized as theirs meant that the writings that people said came from them, they were then recognized as part of the New Testament. Tak oni mali takú autoritu, že čokoľvek napísali, tak bolo ľuďmi rozpoznané a priradené ako súčasť písiem. The 12, James, Paul. 12, Jakub a Pavol. Now, some evangelical scholars a niektorí evangelikálni teológovia a učitelia have used this as an argument against any apostles after the time in the New Testament. Používajú toto ako argument proti tomu, že už v ponovozákonnom období neexistujú apoštoli. Because they said that the New Testament came
the canon was fixed. Pretože oni hovoria, nový zákon bol dokončený, kánon These sa uzavrel, are part of the New Testament. títo spisy sú súčasťou Nothing nového else is zákona part of the New a Testament. už nič viac nie je súčasťou nového zákona. And the apostles belong to this process of the production of Scripture. A apoštoli patria do tohto obdobia, kedy sa produkovalo písmo And the initial testimony to Jesus. a kedy bolo potrebné to začiatočné ohlasovanie o Ježišovi. Next, please. Poďme na ďalší slajd. In the early church, V prvotnej cirkvi when there is a lot of theological discussion about how church leadership developed in the first 200 years. je veľa diskusí o tom, ako sa rozvíjalo cirkevné vodcovstvo v prvých 2 storočiach. There's a lot of debate about this because it seems that it didn't develop in an identical way in all the places that the faith went to in the first century. A je o tom veľa diskusie práve preto, lebo sa zdá, ako keby sa to rovnakým spôsobom nerozvíjalo na všetkých častiach, kam sa viera dostala. But by the year 200, Ale zhruba v tom roku 200, the pattern of bishops, priests, deacons had emerged everywhere. ten vzorec, alebo ten spôsob, že sú tu biskupy, kňazi a diakoni, bol takmer všade. Around the year 100, A zhruba okolo roku 100, this pattern of bishops, priests, deacons existed in various places. už tento vzorec biskupov, kňazov a diakonov už existoval v For niektorých example, in miestach. Antioch. Napríklad v Antiochii. But it appears probably not everywhere. Ale pravdepodobne nebolo ešte všade. Now, you see here, the bishops are understood to be successors of the apostles. A práve tu sú biskupy porozumení ako nasledovníci, alebo tí, ktorým sa odovzdáva to, čo mali apoštoli. Not in their foundational role, Nie v tej roli zakladateľov cirkvi, which is not passed on, ktorá sa neodovzdáva, but in their leadership shepherding role. ale v ich vodcovskej a pastierskej úlohe. Now, also in the creeds, A taktiež v kréde the church is affirmed as one holy, Catholic, and apostolic. sa hovorí o cirkvi, ktorá je jedna svätá, katolícka a apoštolská. Now, how was this understood when it was said the church is apostolic? A ako to máme rozumieť, keď sa hovorí, že cirkev je apoštolská? Next, please. Poďme na ďalší slajd. The Catholic teaching in the Catechism Katolícke vyučovanie v katechizme on the church as apostolic, o tom, že cirkev je apoštolská, it has these elements. má to tieto elementy. Founded on the apostles, Že je založená na apoštoloch, the apostolic succession of the bishops, že je tu apoštolská postupnosť biskupov, which wasn't understood simply in a mechanical sense of hands being laid on this man and then on the next man, and that was the only thing that mattered. ktorá nebola porozumená iba v takomto mechanickom, že ja položím ruky na tohto a on položí na tohto a tak sa to bude odovzdávať. It was a succession both in ministry and in teaching. Ale to odovzdávanie tej služobnosti bolo aj čo sa týka služby, aj čo sa týka vyučovania. The Catechism said the apostolic mean they're upheld infallibly in the truth. A katechizmus hovorí, že apoštolská znamená, že je neomylne zachovávaná v pravde. And then it says church governed through Peter and the other apostles is present in their successors, the Pope and the College of Bishops. A že cirkev vedená cez ostatných apoštolov je prítomná v ich nasledovníkoch pápežovi a kolegiu biskupov. This is interesting. It's a mystical kind of idea that they're somehow present in them. A toto je taký mystický bod, že ich prítomnosť nejakým spôsobom prítomná v nich. Now, in church history, next please, Poďme do ďalší slajd. V cirkevnej histórie you've had people like St. Patrick, who was called Apostle of Ireland. máme still is. napríklad svätého Patrika, ktorého volali apoštol Írska, Boniface called Apostle of Germany. alebo Bonifác, ktorý sa volá apoštol Nemecka. Cyril and Methodius called apostles of Slavic peoples. A Cyril a Metod, ktorí sa volajú apoštoli slovanských národov. Okay, now let's go to next. Poďme na ďalší. Ecumenical dialogue.
Ekumenický dialog. There's been quite a lot of discussion of apostolic. What does it mean the church is apostolic? Aj na ekumenickom dialogu sa veľa debatuje a debatovalo o tom, čo to znamená apoštolské a aká cirkev je apoštolská. This has not been in ecumenical dialogue a discussion about apostles today. A toto nebolo súčasťou ekumenického dialogu, či dnes máme apoštolov. Catholics have emphasized succession of office. Katolíci vždycky zvýrazňovali to odovzdávanie úradu, tú apoštolskú postupnosť. But there's something very interesting here in the Middle Ages. Ale je niečo veľmi zaujímavé v tých rokoch stredoveku. At the time of St. Francis, kedy bol svätý František žil, there was a lot of talk about apostolic life. Veľa rozprávali o apoštolskom živote. And it's very interesting because it links in very much with things that Pope Francis is doing and teaching. A to nás tak veľmi zaujímavo prepája aj na to, čo robí pápež František teraz a čo vyučuje. Why he chose the name Francis. A prečo si on vlastne vybral aj meno František. But you see, at the time of the origin of the Franciscans, ale v časoch toho vzniku, toho pôvodu Františkánov, and these men who were called to go and preach the gospel, a boli tam títo mužia, ktorí boli povolaní k tomu, aby išli a hlásali evanjelium, to living from what people gave them, a aby žili úplne jednoducho, žili z toho, čo im ľudia dajú, and just traveling. A aby len cestovali. Itinerant ministry. Bola to taká služba cestovania do vonku. And this was called apostolic then. A toto oni nazývali apoštolskú They saw službu. that as a restoration of the apostolic. A oni videli toto ako obnovu apoštolskej služby. This was the terminology used. Toto bola terminológia, ktorú používali. And I think there's something significant there. A myslím, že v tom je niečo také dôležité. Because this was going back to the gospel Pretože pattern toto, áno, bolo navrátenie sa k tomu zvyku z evanjelií, that Pope Francis wanting to follow. ktorý pápež František chcel nasledovať. Because the 12, when they were sent out, they were told not to take lots of things with them. Pretože keď Pán Ježiš posielal 12, tak im povedal, že si nemajú veľa vecí They were brať to be sebou. poor. Mali byť chudobní. They were to be simple. Mali byť jednoduchí. They were to bless the places that received them. A mali prísť a požehnať tie miesta, kde ich príjmu. And this was regarded as apostolic. A toto bolo videné ako apoštolské aj v stredoveku. You see, and so there can be a lot of dimensions of what it means to be apostolic. Čiže môže byť veľa dimenzií, čo to znamená byť apoštolský. Now, many of the Protestants have often emphasized about the church being apostolic. A mnohí aj protestanti veľmi zvýrazňovali to, že cirkev je apoštolská. They've said being apostolic is preaching the gospel. A oni hovorili, byť apoštolský znamená kázať evanjelium. The same message. To isté posolstvo. Continuity of ordination is not important in A that view. to, že bude tu nejaké pokračovanie tej apoštolskej postupnosti, to nie je až také dôležité. Now, Pentecostals Potom prišiel letničný add another dimension. a povedali inú dimenziu, ktorú do toho pridali. Being apostolic, Že byť apoštolský it's preaching znamená kázať power of the Holy Spirit s mocou Ducha Svätého. with signs and wonders, So znameniami a divmi. like the apostles. Tak ako to robili apoštoli. Now, I think a full understanding of apostles, A myslím si, že ak chceme mať to plné porozumenie apoštolov, there's something true in all of these. tak je v každom z týchto niečo pravdy. And so I think it's part of the Holy Spirit bringing things together. A je to o tom, že tieto časti Duch Svätý prináša dohromady. What Pope Francis is calling diversity being reconciled. To, čo pápež František nazýva, že tá rozmanitosť a rôznorodosť je zmierená. To form a much richer harmony. Že dokážu vytvoriť oveľa väčšiu harmóniu. One dimension of that is the Lord expanding our understanding of apostles and apostolic. A jedna z tých vecí je to, že Pán rozširuje takéto naše porozumenie tomu, čo to znamená apoštolstvo a apoštolská služba.
so that it's not being narrowly argued against others, že to nebude nejako úzkoprsto nasmerované proti niekomu. That kind of controversy always leads to a narrowed understanding. A keď sa vpúšťame do takéto kontroverznosti, že sme proti niekomu, vždycky nás to vedie k zúženému porozumeniu veci. And so I see an enrichment happening. A vidím, že to je takéto vzájomné obohatenie. But to this ecumenical discussion, Že skrze tento ekumenický dialog needs to be added the contribution of the Holy Spirit through new charismatic free churches. potrebujeme pridať k tomuto celému aj ten prínos, ktorý prinášajú tie nové charizmatické a letničné cirkvi. Next, please. Poďme na ďalší slajd. Now, there is an Anglican priest in England Je jeden anglikánsky kňaz v Anglicku, called Benjamin McNair Scott. ktorý sa volá Benjamin McNair Scott. He's written a study of apostles today. A on napísal takú štúdiu o dnešných apoštoloch. His book has the subtitle Making Sense of Contemporary Charismatic Apostolates. A on napísal knižku, ktorá sa nazýva Význam moderných charizmatických apoštolátov. And he studies several leading people who are seen as examples of apostolic ministry today. A on sledoval a študoval ľudí, ktorí v dnešných časoch vidíme ako takých ľudí, ktorí sú lídri a majú nejakú apoštolskú službu. Now, his conclusion, A jeho záver, and I've mentioned that he's an Anglican priest. a ja už som spomenul, že on je anglikánsky kňaz, His conclusion, jeho he záver, distinguishes between apostles with a capital A and apostles with a small a. on rozlišuje apoštolov s veľkým A a apoštolov s malým A. And the apostles with a capital A, these are the 12, and Paul and James. A tí apoštoli s veľkým A sú 12, Jakub a Pavol. And there is a uniqueness about them. A to je tam, oni majú takú vzácnu jedinečnosť. But he says apostles with a small a, Ale potom apoštoli s malým A continuing apostolic ministries, sú tí, ktorí pokračujú v tej apoštolskej službe. yes, there's a good biblical foundation for this, and they've continued. A my And môžeme do nájsť continue today. naozaj seriózne biblické potvrdenie tejto služobnosti a oni v tejto služobnosti pokračujú ďalej. See, here I want to come back to this point. Teraz sa chcem vrátiť naspäť k jednému bodu. No, wait a minute. I'm sorry. Poďme na ďalší I better slajd. keep to the order of my PowerPoint. Alebo radšej budem pokračovať v tom, ako som So to we go to pripravil. the next point. Poďme na ďalší slajd. This is the Israel thing that I mentioned already. To je tá úloha Izraela, ktorú som spomenul. Several Messianic Jewish leaders expect a restoration of Jewish apostles in Israel before the coming of the Lord. Niektorí mesianskí židovskí učitelia očakávajú obnovenie židovských apoštolov v Izraeli pred príchodom Pána. This is partly guided by the idea A toto je čiastočne vedené myšlienkou, that the pattern of the end times že vzor posledných časov repeats the pattern of the beginnings opakuje ten istý vzor, ale ten, ktorý bol na počiatku. inversely, going the other Ale direction. opačne, že akoby ide presne naopak. Because the gospel goes out from Jerusalem at the beginning Pretože evanjelium vychádza von z Jeruzalema and is coming back at the end. a vracia naspäť na konci. You know, the angels tell the apostle time of these two men, they see the apostle, at the time of the ascension of Jesus, A keď sa zjavujú anjeli pri tom, ako Ježiš vystupuje do neba, they say, this Jesus you've seen ascending into heaven, you will see him coming back in just the same way as he went. tak hovoria, tento Ježiš, ktorý odišiel do neba, vy ho vidíte presne takisto, ako odišiel prichádzať naspäť. And I think this is something we haven't paid enough attention to, A myslím si, že tomuto sme nevenovali dostatok pozornosti. but it's something the Holy Spirit awakens. Ale je to niečo, čo Duch Svätý tak zobudza. The Holy Spirit awakens the hope for the coming of the Lord. Duch Svätý zobudza tú túžbu a nádej po druhom príchode Pána. And so this opens up the whole perspective A toto zrazu otvára celú novú perspektívu of the task of the church
úlohy cirkvi, as preparing for the coming of the Lord. ktorá má sa pripravovať na druhý príchod Pána. See, and this is at the heart of renewal of the church. A toto je tá podstata, základ obnovy cirkvi. Because a church that's not preparing for the coming of the Lord Pretože cirkev, ktorá sa nepripravuje na druhý príchod Pána, is never going to be very dynamic. nikdy nebude veľmi dynamická. It will often be content to be settled in the world. Vždycky bude taká usadená v tomto svete. In fact, in that view, the coming of the Lord can be regarded as an unwelcome intrusion, unwelcome distraction or intrusion. A ako keby to očakávanie druhého príchodu Pána nás tak vyruší, že to je také neatraktívne pre nás. That you hope is delayed as long as possible. A túto nádej odložme čo najviac ako len možné. But in the New Testament, the Holy Spirit awakens the believers to have a longing for the coming of the Lord. Ale v prvej cirkvi Duch Svätý zobudzal vo veriacich obrovskú túžbu až vzdychanie pre skorý príchod And Pána. to pray, come Lord Jesus. A mali sa modliť, príduš, Pane. And so I think, what we can see in ministries being raised up by the Holy Spirit Čiže to, čo vidíme, že Duch Svätý vzbudzuje ako nové služby, ktoré vznikajú, is that there's an intensification that happens as the coming of the Lord gets nearer. Je ako by sa to zintenzívňovalo oveľa viac, čím bližšie je Pánov príchod. But this understanding of the coming of the Lord, Ale toto porozumenie príchodu Pána, that here the Jewish people are really important, the Jewish believers in tak Jesus. dôležité v tomto úlohu naozaj hrajú židovskí veriaci v Because Ježiša. the Jews are the people to whom the promises were given, Pretože Židia sú ten národ, ktorým boli dané prísľuby. and they're the people who carry the messianic promises. A to sú tí ľudia, ktorí nesú tie mesiášske prísľubenia. So when there begin to be Jewish believers in Jesus again, Takže keď sa tu znovu objavia veriaci v Ježiša, this dimension of preparing for the coming of the Lord židovskí veriaci v Ježiša, tak to je dimenzia, ktorá nás pripravuje na druhý príchod Pána. has a much bigger place. A zrazu toto dostáva v cirkvi oveľa väčšie miesto, to očakávanie druhého príchodu. Now, yes, next Poďme please. na ďalší slajd. I think ministries are more important than titles. Myslím si, že služobnosti a služba je viac dôležitejšia ako tituly. I think that when we look at the ministries of people like Terry Virgo, Keď sa pozrieme na služobnosti mužov, ako je Terry Virgo, John Arnott, John Arnott, Ulf Ekman until last year, Ulf Ekman až do minulého roku, I think, it doesn't make sense to say that the Holy Spirit's not in that. Nemá to podľa mňa žiadny význam, keby sme chceli znegovať to, že Duch Svätý tam nepracuje. That's just a prejudice blindness. To je slepota, ktorú nám dávajú naše predsudky. Now, of course, the raising up of these kind of ministries Samozrejme, vybudovanie týchto služobností presents big challenges to Catholics, nám dávajú ako obrovské but výzvy. also to Anglicans and Lutherans and many Ale others. aj k ďalším, k Anglikánom, Luteránom a ďalším. But the first question is the Holy Spirit in this? Ale tá prvá otázka je, vidíme tam prácu Ducha Svätého? And then, are they preaching Jesus? A druhá, že kážu Ježiša? Are they preaching the gospel? Kážu evanjelium? Are people being brought to conversion? Sú ľudia privádzaní ku obráteniu? They're emphasizing discipleship, training disciples. Oni zvýrazňujú učeníctvo a formovanie Is that učeníkov. actually happening? Deje sa to? Is there a missionary dynamism here? Je tam misionársky dynamizmus v tom? It's clear that, yes, there are these signs of the Holy Áno, Spirit. musíme povedať, že sú tam tieto znaky Ducha Svätého. Now, this morning I preached in the church, but it was my second teaching here in Poprad. Dnes ráno som mal kázanie v kostole, ale to bolo v rámci toho stretnutia, ktoré sme mali tu v Poprade. It was on Pope Francis and Christian unity. Bolo to o pápežovi Františkovi a jednote. And I'll repeat now something I said then in the church. A teraz tam len zopakujem niečo, čo som v tom kostole povedal. In the past, we had
I'm talking of Catholics. V minulosti sme my mali ako katolíci. In the past, we had a hermeneutics or a methodology of suspicion. Mali sme metodológiu podozrievania, alebo takú hermeneutiku podozrievania. So everything, when something appears that is new, čiže keď sa objaví niečo, čo je nové, the first thing is to be suspicious of it. tak najprv to musíme byť z toho podozrievaví. You see, and so then if Catholics meet people like the new charismatic churches, a tak keď sa katolíci stretnú s ľuďmi, ako sú lídri nových charizmatických a letničných cirkví, in the past there would have been great suspicion v minulosti by tam bolo obrovské podozrievanie, because they're not like us, pretože oni nie sú takí, ako sme my, because they're different in so many ways, pretože nie sú tak rozliční a rozdielni od nás v toľkých veciach. and we'd start by imposing our own doctrinal grid, our questionnaire. A my by sme začali im tak pretláčať naše význania viery, naše doktríny. Do they believe this? Do they believe that? Veria v toto alebo veria v tamto. And so there is a whole approach of suspicion. A je tam celý ten prístup podozrievania. Pope Francis doesn't have any of that. Pápež František takéto prístupy nemá. He's meeting with evangelical and Pentecostal leaders. On často stretáva evangelikálnych a letničných lídrov. And what he's learned, A čo sa učí? he said, the first question is, do they love Jesus? Prvá otázka, ktorú sa pýta, a milujete Ježiša? Are they sensitive to the Holy Spirit? A ste citliví na Ducha Svätého? Are they men of prayer? Ste muži modlitby? Okay, let's pray with them. Tak dobre, poďme sa spolu modliť. And not starting from being suspicious because they're so different. A nezačína podozrievaním, že tak títo sú nejakí iní, ako sme my. Francis is teaching, the Holy Spirit produces diversity. Pretože František znovu a znovu zdôrazňuje, že Duch Svätý spôsobuje on tú rozdielnosť. This is a sign of the Holy Spirit. Že toto je znakom Ducha Svätého. And so when we meet something that's different, Takže keď my stretneme niekoho, kto je iný ako my, instead of saying, oh, that means it's suspect, miesto toho, aby sme povedali, tak toto je podozrivé, pozor. got to say, wow, is this the creativity of the Holy Spirit? Musíme povedať, aj toto je kreativita Ducha Svätého? And ask, is this the Holy Spirit? Je to Duch Svätý, ktorý to pracuje? Now, sometimes we may see, yes, there's something of Holy Spirit here, A my si môžeme povedať, áno, tomto vidím naozaj Ducha Svätého. but there's some things that trouble me a bit. A potom sú možno veci, ktoré ma tak znepokojujú trošku. That's fine. That may be discernment of the Holy Spirit. To je v poriadku, možno máš rozlíšenie Ducha Svätého. But this general suspicion Ale mať vo všeobecnosti nejaké podozrievanie and the fear that goes with it a strach, ktorý s tým ide, is never from the Holy Spirit. nikdy nie je z Ducha Svätého. And so, you see, this means that when we are facing something like the new charismatic churches, A to znamená, keď prichádzame do styku s tými novými charizmatickými a letničnými cirkvami, which are a major phenomenon in the world today, ktorí sú jeden z najvýraznejších fenoménov dnešných dní vo svete, we need a whole new approach, potrebujeme úplne nový prístup. an approach of openness, Prístup otvorený, recognizing the Holy Spirit produces diversity. prístup rozpoznania, že Duch Svätý spôsobuje tú rozmanitosť. Yes, there needs to be spiritual discernment. Áno, potrebujeme mať duchovné rozlišovanie. If the people show no sign of loving Jesus, knowing Jesus, Ak tí ľudia neukazujú, že milujú Ježiša a nemajú tam znaky toho, že ho nasledujú, anything that appears new is not the creativity of the Holy Spirit. všetko, čo sa ako keby ukazuje, nie je potom práca Ducha Svätého. Next, Poďme na please. ďalší Yes. slajd. Yes, thank you. Pope Francis has a wonderful statement in Evangelii Gaudium 246. Pápež František dáva také skvelé vyjadrenie v Evangelii Gaudium v článku 246. He says, if we really believe in the abundantly free working of the Holy Spirit, A hovorí, ak naozaj veríme v slobodnú prácu Ducha Svätého, we can learn so much from one another. môžeme sa tak veľa naučiť jeden od He druhého. said, it's not so much about
being well informed about others. A nie je to o tom, že musíme byť viac o sebe informovaní. Now comes the key statement. A teraz prichádza to kľúčové vyjadrenie. It's about reaping what the Holy Spirit has sown in them. Ale hovorí, že my máme žať to, čo Duch Svätý do nich zasial. This isn't just learning something. Toto neznamená, že mám sa len niečo naučiť. That what the Holy Spirit has sown in other Christians, lebo Duch Svätý zasial niečo do ostatných kresťanov. Because it's something from the Holy Spirit, je tam niečo, čo spôsobil Duch Svätý. We should be open to reaping it. A my potrebujeme byť schopní z toho žať. And so, the question when we're looking at the whole phenomenon of new things in charismatic circles. A keď sa teda hovorí o všetkých týchto nových fenoménoch, o ktorých rozprávame aj dnes v nových charizmatických letničných cirkvách, it all needs discernment. Potrebujeme rozlišovanie, áno. The key question is, ale kľúčová otázka je, what is the work of the Spirit? What can we reap from them? Aká je tam práca Ducha Svätého? Čo tam Duch Svätý pripravil pre nás, aby my sme to mohli zožať? And I think there's a lot we can learn. A myslím si, že je veľa, čo sa môžeme naučiť. But I come back here now to something I said earlier. Ale prichádzam tu k niečomu, čo už som vám predtým povedal. It's their modernity that is very significant. A tá modernosť, ktorá je tam veľmi výrazná, they have a freedom tieto cirkvi majú slobodu to learn from things in the world today, že sa môžu učiť z vecí v tomto svete and to do things in completely different ways to the past, a môžu robiť veci úplne novým spôsobom, ako boli robené v minulosti. That's making use of modern means of communication, pretože využívajú tie moderné spôsoby komunikácie, art and umenia, music. hudby. See, the new charismatic churches a tieto nové charizmatické cirkvi have been more creative in new music boli oveľa kreatívnejšie v tvorení novej hudby a chvály than almost anyone else. Ako ktokoľvek iný. And we're using this, we've been doing this for years anyway. A my to robíme už s nimi, od nich sme to zobrali a robíme to mnoho rokov. But often we don't know where the music is coming from. Ale veľakrát nevieme, kto stvoril tú hudbu, ktorú my spievame. Now, next, poďme please. na slide posledný. If I look at when I look round at what's happening in the Catholic Church today, môžeme dať posledný slide. Keď sa teda pozriem na to, čo sa deje v katolíckej cirkvi dnes, if I'm looking, are there people who are playing this kind of role like a apostolic ministry in new charismatic churches? Are there people doing this in the Catholic Church? Keď sa pozerám na katolícku cirkev a pýtam sa, sú aj v katolíckej cirkvi takíto ľudia, keď sa pozriem, ako tí, na ktorých sa pozeráme v tých nových charizmatických cirkvách, sú takíto aj v katolíckej cirkvi? I think are. Myslím si, že sú. But they don't call themselves apostles. Ale nevolajú sa mi seba apoštolmi. Some of the people in this are the founders of whole new movements. Niektorí z týchto ľudí, ktorí sú apoštolmi, sú práve ľudia, ktorí sú zakladatelia nových hnutí. Of which there are many. Ktorých je veľa. A large number of them charismatic. Mnohí z nich sú aj charizmatickí. I've just been reading a book about Catholic charismatic renewal in Latin America. Ja som teraz čítal nedávno knižku o katolíckej charizmatickej obnove v Latinskej Amerike. This man who studied this phenomenon, a bol tam muž, ktorý študoval tento fenomén, he says a very interesting thing. Povedal veľmi zaujímavú vec. He says the media médiá have paid a lot of attention to two things. Venovali veľa pozornosti dvom veciam v Latinskej Amerike. One is liberation theology. Jedna je teológia oslobodenia. The other one is the growth of Pentecostal churches at the expense of the Catholic Church. A druhá bola rast letničných cirkví a
vmešovanie katolíckej cirkvi. But he says the story they've all missed Ale ten príbeh, ktorý oni vždycky minuli, is the growth of the Catholic charismatic renewal within the Catholic Church. je to, že nevenovali pozornosť rastu katolíckej charizmatickej obnovy, ktorá sa deje v He katolíckej says cirkvi. there are more charismatic Catholics in Latin America than there are Pentecostals. A on povedal, v katolíckej charizmatickej obnove je viac charizmatikov, ako je letničných v Južnej Amerike. I'm not saying that to say that the Pentecostals, that doesn't matter. A ja nehovorím to, že by som chcel teraz negovať to, že letničných dajme bokom a nezaujímajú nás. I'm not saying that in an Toto nehovorím, anti-Pentecostal spirit. že to hovorím proti tomu duchu letničných. But what I found in this book, there's been a huge creativity. Ale to, čo som našiel, je tam obrovská kreativita. There's massive TV and radio ministries in Brazil and other Latin American countries. Je veľa masívnych televíznych a rádiových relácií v Latinskej Amerike a v Brazílii. Showing a dynamism that is not really found anywhere in Europe. Ktorý ukazuje dynamizmus, ktorý nenájdete až tak veľmi v Európe. It's one of the reasons why we have a Latin American Pope, I think. Toto je jeden z dôvodov, podľa mňa, prečo máme latinsko-amerického pápeža. He's bringing something of that spirit Prináša niečo z tohto ducha into a rather tired old Europe. do unavenej starej Európy. Anyway, are there apostles today? Takže sú dnes apoštoli? Well, I said yes with a small a. A áno, hovorím s tým malým a, But I think that the biggest question ale myslím si, tá väčšia is otázka not what titles we give people, nie je o tom, aké tituly my dávame ľuďom, but recognizing the full creativity of the Holy Spirit, ale keď rozpoznávame tú plnú kreativitu Ducha Svätého and that the Holy Spirit is raising up ministries a to, že Duch Svätý dáva vzrast rôznym služobnostiam, that are not totally new in every respect, ktoré nie sú úplne nové v každom ohľade, evangelists and teachers and so on, evangelisti, missionaries, učitelia, misionári, but they're appearing in new forms and shapes ale objavujú sa v nových formách a v that nových fit tvároch, our world. ktoré zapadajú do nášho sveta teraz. And this whole thing about apostles and prophets, A celá táto vec o apoštoloch a prorokoch, there is a rediscovery of things of the Spirit, a je tu to znovu objavenie veci ducha a toho, čo robí Duch Svätý, but there's a whole creativity of the Spirit today ale je tu celá tá nová tvorivosť ducha, ktorú dnes Duch Svätý prináša, that isn't just a question of trying to recreate something that's in the New Testament, a to nie je len to, že sa snažíme obnoviť naspäť, čo vidíme v Novom but zákone, it's being open to the full creativity of the Holy Spirit ale today. znamená to byť otvorený pre úplnú tú kreativitu, čo Duch Svätý robí v dnešných časoch. Thank you. Ďakujem. I'm on time. I finished on time.